Dobrý deň, dámy a páni. Poďme sa pozrieť, ako môžeme vám pomôcť ešte zvýšiť ekológiu. Veľmi ma teší, že tu odznelo, ako sa snažíte šetriť našu prírodu, znižovať emisie. Takže my sme sa zamerali našou unikátnou technológiou na vodu a prostredníctvom nej vám môžeme šetriť energie, ktoré potrebujete hlavne pri výrobe obalov. Nemáme klikatko. Pardon. Čiže naša technológia je založená na fyzikálnom princípe. Nepoužívame žiadnu chémiu, naopak, povieme si za chvíľu, čo ďalej. Kde všade môžeme vám pomôcť riešiť vaše výzvy vo výrobných podnikoch, kde pripravujete obaly alebo vyrábate obaly, alebo rôzne výrobné procesy. Sú to vody všetky, ktoré používate bežne pri výrobe, ako technické, technologické, užitkové a podobne sa riešime aj pitné vody podľa toho, čo kde sa používa. Prínosy našej technológie spočívajú v úsporách energií tým, že my ovplyvníme vlastnosti vody, v tomto prípade pozitívnym spôsobom, kde zvyšujeme účinnosť ohrevných a chladiacich systémov. V neposlednej rade sú tam aj dosť závažné prínosy, čo sa týka servisu, údržby a životnosti celých systémov a celých tých výrobných zariadení, ktoré používajú hlavne vodu. Ako som spomínal, pracujeme bez chémie, takže nepoužívame absolútne žiadnu chémiu. Naopak, naša technológia umožňuje nepoužívať chémiu v rôznych hydraulických okruhoch, kde sa často používa v chladiacich okruhoch, aj v ohrevných okruhoch, alebo v topných okruhoch sa používa hodne chémie. Jednak sa používa na zamedzenie korózií, v chladiacich okruhoch aj zamedzenie biologického rastu, čiže bioinkrustov. Môžeme vo väčšine prípadov odstaviť tú chémiu až 100%, čiže môže to byť využívané absolútne bez chémie. Voda, ktorá prúdi v hydraulických okruhoch, je modifikovaná tak, že okrem toho, že sa nevytvárajú alebo nekryštalizujú tie soly do pevných látok, do vodného kameňa, dokáže aj vyčistiť stávajúce potrubie. Mimochodom, toto je obrázok potrubia teplej vody zo závodu Škoda Mladá Boleslav, kde to spoločne riešime tento problém. Naše zariadenie je pretokové zariadenie, veľmi jednoduché. Vyzerá to síce zložito, ale princíp je pomerne jednoduchý a našu technológiu sa nám podarilo vyvinúť tak, že spotrebuje toľko energie, ako potrebujete napríklad na nabíjanie mobilného telefónu, teda smartfónu. S minimálnymi energetickými nákladmi alebo vstupom energetickým dokážeme urobiť oveľa väčší energetický efekt. Technológia sa vždy vyrába na mieru pre klienta. My si analyzujeme hydraulické okruhy, kde treba implementovať túto technológiu. Navrhneme miesta, kde je to vhodné inštalovať, kde sa dosiahne najväčší výkon alebo kde sú najväčšie tie prevádzkové problémy, čo treba riešiť, to už nám zadáva klient a potom tú technológiu spoločne doladíme s klientom a implementujeme ju. Princíp fungovania sme si odpozorovali z prírody. Tento dej sa bežne deje napríklad v atmosfére, kde sú vyzrážané vodné pary, ožarované slnečným žiarením. My sme si požičali časť tohto spektra a nabíjame vodu energiou, aktivujeme ju. Voda je schopná prijímať energiu. To, že prijíma teplo, to všetci poznáte, ale ona dokáže prijať aj svetlo alebo dokáže prijať elektromagnetické vlnenie. Vlastne vie poňať energiu a zmení svoje vlastnosti.
Deje sa to tak, že sa menia uhly, ktoré tam sú na tých vodíkových väzbách, vytvárajú sa tam vodíkové väzby, skladajú sa do klastrov a vytvárajú sa pravidelné útvary, ktoré spôsobia to, že voda má lepšie fyzikálne vlastnosti. Meníme odparné teplo, tepelnú kapacitu, hustotu, povrchové napätie. To všetko vieme vieme využiť na zvýšenie efektivity, teda energetickej efektivity hydraulických systémov. Tu sú ukážky našej technológie, ktorú sme implementovali. Vľavo je návrh, ako sme riešili návrh, a vpravo už vidíte realizáciu a na spodnom obrázku je rúra, ktorá má priemer 1200 mm, teda cez 1 meter. Máme jediný takúto technológiu tu naimplementovanú v Európe na takúto veľký objem vody, ktorý sa transportuje. Není sme vlastne limitovaní ničím. Ukážky ďalších našich prác, ktoré sme realizovali. A ďalej by som poprosil zástupcu z firmy Evertis, aby nám oboznámil, čo sme dokázali u nich vo fabrike, výrobca potravinárskych obalov, firma Evertis. Super. Hello, everyone. So I'm going to expand on this a little bit in English. And just go over a little bit. This is one of the projects that we participated in, and it's incredible technology, not just for water, but energy and very relative to packaging. So here we go. This is a project that we consulted with Evertis for monolayer, multi-layer semi-rigid barrier films for food packaging. And the benefits of what we found within this project was primarily decreasing the production cost and operational cost and the impact in the environment at the same time together, simply by focusing and understanding what kind of water we're using in the systems of manufacturing. So overall, we're improving the ecological and energy efficiency in these hydraulic systems. This means that the fluidity and parameters change. We're generating steam and hot water for food packaging. That's both saving energy and it's using environmentally green-related technology. This means lower greenhouse emissions, minimizing chemicals in the water treatment, cutting down on natural gas by the steam generation in the applications, and decreasing the maintenance and overall expenses in the operation. Here are the charts and graphs over the CO2, the natural gas consumptions of 1 ton of steam, and the savings over time with the value of savings, as you could see at the bottom, which is quite significant. I'll pause here for a second. So within this project, there's 3 boilers. The natural gas consumption was 2.5 million tons of fuel per year being consumed, and the average steam production was about 40,000 tons per year. And after the savings and application of our technology, which does not take a long time to install, and the results are pretty immediate to see. Over time, we're having a reduction in costs of over 350,000 euro. This project also, since the inception of the installation, we reduced carbon emissions by over 1,000 tons. And with that, here's some of the, here's the reference letter, example of the installation in the heat pipe.
and a little bit on one of the publications for the climate change and the ecological benefits that's been shown with this technology. Thank you, everyone, and we'll be available for any questions after this conference. Appreciate it. Ďakujem veľmi pekne. Poďme sa pozrieť spoločne, či máme nejaké otázky na slajde. Predpokladám, že nejakú mať budeme, takže máme tu jednu otázočku. Je možnosť aplikovať aj na domáce použitie napríklad rodinný dom na prierez prívodu 1 palcov? Je to možné aplikovať, len zatiaľ riešime výhradne priemyselné objekty. K domácnostiam sme sa zatiaľ neprepracovali, ale uvažujeme nad tým, že v krátkej budúcnosti budeme riešiť technológiu aj pre domácnosti. My sme sa vlastne ešte predtým rozprávali. Mňa zaujímalo, že ako a či vôbec spolupracujú obalové spoločnosti, tak nazvem to, že s orgánmi vody pre zlepšenie úpravu vody. No, u nás na Slovensku a v Čechách som sa zatiaľ s tým nestretol, že zatiaľ nebola žiadna požiadavka. Jediné to sme to riešili spolu s portugalskou firmou, ktorú sme prezentovali, ale asi sa to zmení, pretože boli prijaté nové zákony a nové normy a vykonávajú sa momentálne vodné audity a myslím, že to bude aj povinnosť, že si výrobcovia budú musieť dať urobiť vodný audit. Takže potom sa budeme môcť riešiť aj tieto vody v spolupráci s našou technológiou, s obalovými firmami. Ďakujem, takže do budúcnosti to bude povinnosť, máte, myslíte? Áno. Dobre, ďakujem veľmi pekne. To bol Ethan Bloom zo spoločnosti Evertis Iberica a Miroslav Danek z Boston Distribution. Ak máte otázky na oboch pánov, tak ich môžete navštíviť na stánku. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme.